Počúvate Pálenicu Borisa Filana, program s tými a o tých, ktorým to páli. Na slnkom spálenej planine sa potulovali dve kozy a hľadali niečo pod zub. Boli vyhľadované na kosť a nikde naokolo nič, čo by sa dalo zožrať. Zrazu tá menšia koza objavila plechovku s filmom. Tak dlho do nej trkali rohami, až sa otvorila a vyklzol z nej filmový pás. Veľká koza z neho odhryzla pár poličok a začala ich žuť. Aj menšia koza chcela ochutnať, ale veľká koza ju odohnala a zožrala celý film, zostala iba cievka. Malá koza sa na ňu smutne pozerala a spýtala sa, aké to bolo? Ale ušlo, povedala veľká koza, odgrgla si a dodala, ale scenár bol lepší. Toto je stará filmárska anekdota, ktorú istotne vymyslel dáky scenarista, aby sebe a kolegom trošku zodvihol sebavedomie. Písať filmové scenáre, to je ako volať svoje meno do vetra a tesať ho do vody. Nesúhlasíte? Tak mi povedzte, kto písal scenáre Fellinimu? Kto je autorom scenára Oscarového filmu Obchod na korze? Viete, kto napísal scenár k filmu Rýchlo a zbesilo? Michael Brandt a Derek Haas. Nikto o nich netuší, kto sú, čo sú a kde žijú. Jediná uznávaná medzinárodná scenaristická hviezda bol Jean-Claude Carrier, ktorý napísal scenár k superslávnemu filmu Plechový bubienok a bol rovnocenný partner Luisa Buñuela aj Miloša Formana. Každý druhý človek si myslí, že jeho životný príbeh je námet na dobrý film a každý tretí verí, že by ho dokázal aj napísať, keby mal čas. Tak prečo je tak málo dobrých a tak veľa mizerných filmov? Lebo napísať filmový scenár je ťažké. Nápad je dôležitý, ale najdôležitejšie je remeslo. Keď píšete román, môže mať aj 500 strán. Môže sa začínať koncom a končiť prestrelkou boskom alebo tým, že hrdina odchádza po ceste k horizontu. Film sa musí vojsť do hodiny a pol, maximálne do 2 hodín. Sú aj dlhšie filmy, ale ich poslednú polhodinu málo kto videl. Keď som bol zamestnaný ako dramaturg, aspoň raz týždenne ma niekto oslovil, že má fantastický námet a musí mi ho porozprávať. Odbočím, ale zostanem pri myšlienke. Istý čas som písal bakalárske príbehy podľa listov divákov. Prichádzali ich desiatky a ja som ich všetky prečítal, lebo som v sebe živil nádej, že možno v tom predposlednom alebo v poslednom bude niečo použiteľné. Ak ste nakazení dramaturgickou zvedavosťou, tak neodoláte a väčšinu tých ľudí, čo tvrdia, že majú námet, si vypočujete a poviete im, zaujímavé, veľmi zaujímavé, prosím ťa, napíš mi to na 1 alebo 2 strany. Ešte nikto z nich sa s napísaným nevrátil. Teda, okrem Jara Filipa, ten mi vždy o pol roka priniesol 150 stranový scenár, ktorého nakrútenie by stálo 100 miliónov dolárov. Prosím vás, nechoďte za nikým a nerozprávajte svoje životy. Žite tak bohato a šťavnato, aby sa také niečo nakrútené nedalo vysielať. Aj scenaristi by chceli tak bohato žiť, ale nedokážu. Musia sedieť na zadku, vymýšľať si a písať a písať. Za trest o nich nikto nič nevie. Tak nám treba. Je to ako keď... Keby ste náhodou neodolali a rozhodli sa niečo napísať, mám pre vás pár rád. Prvá rada je, že základom každého príbehu je napätie. Základná technika scenaristu je vzbudiť očakávanie a odkladať jeho naplnenie. Nechajte ho visieť vo vzduchu. To vyvoláva napätie. Vytváraním napätia dávame divákovej predstavivosti dostatok času, aby si vytvoril svoju vlastnú verziu. Tým v ňom narastá potreba dozvedieť sa,
čo sa v tom filme naozaj stane. Ako dlho môžeme napätie predlžovať? Tak dlho, kým rastie úsilie dozvedieť sa viac. Ako náhle sa začne blížiť k vrcholu, je čas diváka vrátiť späť. Dať mu to, po čom túži. Ak ho budeme napínať pridlho, stratí záujem. Ak mu všetko prezradíme prískoro, bude sklamaný, lebo sa tešil na dlhé flirtovanie s tým príbehom. Každá cesta postavy je vlastne séria konfliktov. Musíte tú postavu vystavať tak, aby mala divákové sympatie a on sa obával o jej osud. V tých najlepších príbehoch hrdina väčšinu súbojov prehráva a stáva sa tým divákovi blízkym. Najdramatickejšie vás zabije guľka, ktorú ste nečakali a ani nepočuli. Prekvapenie je tým najsilnejším vylepšením napätia. Dajte divákovi to, po čom túži, ale ináč, ako to očakával. Každé dieťa vie, že rozprávka bude mať šťastný koniec. Ale divák sa nepýta, či hrdina zvíťazí, ale ako. Šikovný scenarista dokáže diváka presvedčiť, že šťastný koniec možno vôbec nepríde. Vydarené prekvapenie vám ako scenaristovi prinesie veľký rešpekt. Pripomeniete tým divákovi, že šéf ste vy a že vy rozhodujete, čo sa stane a čo nie. Nesmieme však svojho diváka priveľmi trápiť. Dôležité je, aby včas dostal svoju kocku cukru. Odmena mu dáva silu pokračovať v sledovaní príbehu. Umožní mu, že sa pred obrazovkou cíti ohrozený, napätý, zvedavý, ale súčasne potešený tým, čo bolo, a dôverujúci v to, čo príde. Vtedy je váš. Veľmi dôležité je umenie vytvoriť silný, presvedčivý a naliehavý koniec príbehu. Divákovi musíme umožniť veľký emocionálny zážitok a možnosť po ňom sa spamätať. Nastal čas povedať si s Bohom. Iba v opere môže milenec na záver zomrieť a hrdinka spáchať samovraždu, lebo diváci sú odškodnení krásnym tenorom, ktorý pritom znie. Na konci príbehu televízneho seriálu má byť divák na záver zraniteľný, hlboko uspokojený a súčasne zvedavý, čo bude na budúce. Ak sa písaním chcete živiť, musíte divákovi ponúknuť koniec, ku ktorému ste spoločne kľukatou cestou prišli k zábave, k poučeniu a k múdrosti. Možno ešte jedna rada, alebo skôr skúsenosť. Televízny seriál to nie je život. Život je to, kam zajtra ráno vyjdete z domu. A seriál nie je ani Shakespeareova dramatická hostina. Sú to len kúsky kúpenej torty. Dobrú chuť. Je to ako jed. S Jaroslavom Dietlom som sa zoznámil v roku 1977. Bol som ako mladý dramaturg vyslaný do Prahy na COK. COK bola skratka celostátny odborný komise. Poslali mňa, lebo účasť na tých pracovných stretnutiach v Prahe sa považovala za zbytočnú. Nakoniec si Česi aj tak spravia, čo sa im zachce. Na to pracovné stretnutie vtedajší námestník riaditeľa Československej televízie pozval aj režisera Jana Roháča a slávneho scenaristu Jaroslava Dietla. Ten námestník bol pôvodne plukovník EŠTB a nešetril arogantnou suverenitou. Začal: "Vítam te, soudruhu seriále Dietle. Pozval sem si te, aby napsal letošného Silvestra. Co ty na to?" Jaroslav Dietl bol chodiaca pohoda a ústretovosť, povedal: "Podľa toho, jak by si to predstavoval." A námestník mu prezradil: "Musí to byť to najlepší a nabereš tam na vidli Američany i toho Pinocheta." "Ty zase zlobíš," povedal s úsmevom Jaroslav Dietl. A plukovník námestník povedal ľadovo: "Buď to zvládneš, anebo si už neškrtneš." Dietl s Janom Roháčom to zvládli. Robil som vtedy Janovi Roháčovi asistenta v pražskom Semafore, aj keď režiroval v Bratislave. Jedného dňa prišiel a povedal: "Obávam sa,
že to bude vynikajúce. S Dietlom vymysleli najúžasnejší kompars všetkých čias. Do štúdia na Kavčích horách posadili ako obecenstvo najslavnejších českých a slovenských hercov, spevákov a hlásateľky. Ak si spomeniete na kohokoľvek populárneho z tých čias, tak tam zaručene sedel. Napísali a nakrútili najlepší silvestrovský program všetkých čias. Dietl bol génius. Napriek tomu som o ňom z času na čas zapochyboval. Bol som mladý, prísny a pripadalo mi, že až príliš ochotne spolupracuje s režimom. Ale keď na našej trojke asi 10. raz reprizovali Nemocnicu na okraji mesta, tak som si znova pozrel každý diel a bol som znova nadšený, dojatý a vtiahnutý do deja ako málo kedy. Jaroslav Dietl bol scenarista od Boha, taký ako Peter Dvorský spevák alebo Miško Dočolomanský herec. Bol dokonalý profesionál, ktorý vedel napísať postavy a situácie lepšie ako život. Málo kedy mám pri sledovaní televízie láskavé slzy v očiach. Pri sledovaní Dietlovej Nemocnice som ich mal striedavo s úsmevmi, ako keď kričí Kopecky na Zázvorkovú: Vy krávo nebeská! Vraj si to v skutočnosti pri nakrúcaní improvizovane vymyslel Miloš Kopecky. Ale to Dietl napísal tú postavu doktora Strossmayera, primára Sovu aj Alžbietu Čenkovú. Boli reprízy Nemocnice, pri ktorých som sa bránil emóciám. A potom som sa hanbil za to, že som sa hanbil nechať sa strhnúť. Dodnes mám postavy z Nemocnice uložené tam, kde sú spomienky na najkrajšie stretnutia. Televízia ukradla filmu úlohu byť továreň na sny. Mne sa páči predstava, že Pán Boh má svoju hudobnú školu. Z tých, ktorým Pán Boh svoj dar vložil do rúk, sa stali cigánsky primáši, gusliari a predníci. Tí, ktorým majstrovstvo nalial do uši a hlavy, z tých sú koncertní majstri. A potom má Pán Boh pár najmilších žiakov huslišov. Tých naučil hrať na husliach, potom im ich zobral a povedal: hrajte bez nich. Oni vedia zahrať na citoch, na vzťahoch, na poézii a na ľudskosti. Vďaka ním sa dá ľahšie prežiť socializmus, aj to, čo nastalo po ňom. Jeden z božích huslišov bol Jaroslav Dietl, pán scenarista. Dúfam, že po ňom prídu noví. Ako sa hovorí, Pán Boh husliš. Istotne ste niečo z toho videli. Seriály Víťaz Rex, Neme výkriky, Mŕtva v zoo, Smrť s výhľadom, Websterovci, Horná dolná, Voľby, Vinári, Strdinský Batman, Liečiteľ, Vinári, Vinobranie, Cimbal, Ordinace v rúžovej záhrade. Všetky tie scenáre pre české a slovenské televízie a HBO napísala jedna osoba, osôbka, pôvabná mladá žena. Mojím dnešným hosťom je scenaristka Zuzana Dzurindová. Dobrý deň. Dobrý deň, prajem, ďakujem za pozvanie. Zuzka, okrem toho, že sa obidvaja živíme písaním, máme ešte niečo spoločné. V rôznych časoch sme bývali v tom istom dome. Naozaj? My na prízemí a vy na najvyššom poschodí. Ten dom je klasický z 19. storočia a hlavne má veľký dvor, v ktorom kráčali dejiny. Ja mám roky v úmysle napísať niečo také, ako bol ten vynikajúci český seriál Bill jednou jeden dům. Vy ste o takom niečom neuvažovali, ale rovno ste taký seriál napísali pre HBO. Má pracovný názov Víťaz a už je vraj nakrútený. Kedy ho uvidíme? Toto je veľmi otázne, že aký osud bude mať tento seriál, pretože zhodou nejakých akoby zvláštnych okolností nastala situácia, že HBO musí škrtať náklady a teda ho neodvysiela. A je teraz v procese nejaký veľký predaj. Balík programov. Balík programov, ktoré by mali ísť niekam na obraz. Takže uvidíme, aký osud bude mať Víťaz. Snaď víťazný. Opatrné informácie uvádzajú, že to je dramedy o slovenskom premiérovi, ktorý skončil svoju politickú kariéru a vracia sa do obyčajného života. Indície naznačujú, že scenaristka čerpala zo svojho vlastného života a skúsenosti a preto sa môžeme tešiť na autentickú rodinnú komédiu. Dôležitým prvkom bude množstvo konkrétnych detailov, rozhovorov a maličkostí.
O tie autorka scenára určite nemala núdzu, pretože dobre vie, ako sa žije v rodine so známym politikom. Ako? Ja som si naozaj uvedomovala v tej svojej puberte veľmi málo z tých veľkých vecí politických, ktoré sa okolo mňa diali. Ja som skutočne skôr vnímala to, ako ma ten život akože strašne obťažoval. Mali ste ochránku? My sme nemali ochránku. Môj otec mal ochránkárov, ktorí ale vlastne sa stali za tých 8 rokov súčasťou rodiny, keďže s nami chodili aj na dovolenky. Pokiaľ môj otec nepodpísal revers, ale bolo jedno obdobie v našom živote, dostali sme na pár týždňov ochranku. A bolo to práve v čase, keď ja som mala venček a bolo to v čase, keď sme išli na lyžiarsky zájazd a naozaj sme išli vlakom a so mnou išla ochrankárka a ešte jeden pán a potom sme dostali s dievčatami lepšiu izbu s kúpeľňou, lebo kvôli nejakým bezpečnostným opatreniam a ráno, keď nás chalani prišli zobudiť tým, že nás obliali ľadovou vodou ako treba, tak z vedlejšej izby vybehli dvaja ochrankári v pyžame so zbraňami a boli naozaj veľmi nahnevaní. To som vtedy vnímala ako veľké obmedzenie a nemala som pocit, že by mi teoreticky mohlo ísť o život, to mi bolo úplne jedno. Váš seriál pre HBO režíroval vynikajúci režisér Honza Hřebejk. Aké vybral obsadenie? Obsadenie je úplne perfektné. Toho Viktora Hudáka, toho bývalého premiéra, hra Adi Hajdu, ktorý je podľa mňa skvelý, pretože Adi má v sebe, on to hrá jednak s takou veľmi milou únavou zo života. A akože on už všetko videl a teraz sa vracia medzi tých plebejcov, ktorí ho vôbec nezaujímajú, ale zároveň má v sebe nehu, má okamžite podľa mňa divackú sympatiu, napriek tomu, že to teda spočiatku nie je úplne sympatická postava. Konzultoval to s vami? Adi? Áno. Rozprávali sme sa o tom, ja by som to asi nenazvala, že to konzultoval, ale rozprávali sme sa o tom a mňa vlastne nadchlo, že on tú postavu úplne pochopil. Kto hrá mamičku? Ivana Chilková. Tak to je mamička asi spokojná. No tak, určite áno, určite áno. Povedali ste, že váš otec ten odchod z politiky prijal až nutne normálne, ale v skutočnosti to bola veľká zmena však. To bolo práve vlastne to, čo inšpirovalo ten seriál, že ja som vlastne môjho otca videla prvýkrát v momente, keď ako keby chvíľku nevedel, že čo má robiť. On vždy vie, čo má robiť. Akoby bol príliš mladý na to, aby už išiel ako keby do dôchodku. Môžete tak mu povedať, zabehni si maratón. A hej, a vrať sa potom a uvidíš. No bol príliš mladý na to, aby ako keby ešte skončil akúkoľvek kariéru, ale vlastne ako keby už nebol úplne mladý na to, aby začínal čokoľvek na zelenej lúke a on nič iné ako politiku nerobil, to vie a ide mu to a zrazu sa tak ocitol na nejakej také križovatke, kde úplne nebolo jasné, že čo bude ďalej. A to som si práve hovorila vtedy, že keby on mal trochu menej húževnatú a optimistickú povahu a bol povedzme menej taký prispôsobivý, tak by to mohla byť aj celkom dobrá tragédia a to, čo môže byť dobrá tragédia, môže byť aj dobrá komédia. Čo sa zmenilo, keď otec dopremieroval? Z môjho pohľadu je to tak, že ja som vlastne dostala svojho otca naspäť. Veľmi dobre povedané. Ja si myslím, že ani veľmi nepreháňam, že naozaj, že sa vrátil domov. Lebo predtým to bolo naozaj také, že toho mal tak veľa, že aj keď tam bol, tak tam nebol. Až ma zamrazilo. To je veľká pravda. Povedali ste mu, že píšete toho víťaza? Áno, samozrejme. Áno. A čítali ste mu zo scenára? To nie. Ja som mu ten scenár poslala, ale pokiaľ viem, tak ho stále nečítal. Vy ste písali scenár so svojím životným partnerom, volá sa Peter Naď a je scenarista a má za sebou kus dobrej práce. Ale zastavme sa pri jeho mene. Spevák Peter Naď je menožravý. S ním je to ako s matrioškou, že to vyzerá, že všetci tí Petrovia Naďovia sú v tom spevákovi. Bol som prekvapený, koľko úspešných Petrov Naďov tu žije. A je zaujímavé, že nie je ťažké uveriť, že ten spevák Peter Naď píše aj scenár, lebo on je veľmi všestranný. Ale poďme k vášmu Petrovi Naďovi, predstavte nám ho. Môj Peter Naď, myslím si, že je jeden z najnadanejších scenaristov, akých tu máme. A my sme sa vlastne spoznali v práci, takže sme si veľmi rozumeli aj čo sa týka toho, ako vidíme svet. Úplne si ma zaskočili, pretože vlastne neviem, že či mám hovoriť o tom, aký je šikovný scenarista, alebo aký je fantastický partner. Ak ľudia spolupracujú, je veľmi dôležitá vzájomná dôvera. Čo bolo skôr? Dôvera alebo spolupráca? Tak najprv bola spolupráca a z tej sa zrodila dôvera absolútna. A to je vlastne na tom pekné, že my keď pracujeme často v writers roomoch, alebo ako sa to povie po slovensky, takých tímoch autorských, tak často sa o tom žartuje, že to je ako taká skupinová terapia.
A že počase, keď ľudia tak prichádzajú s nápadmi, tak vychádzajú často zo seba a potom zrazu sa človek dozvie viac, než pôvodne chcel, alebo povie viac, než pôvodne chcel. Čiže my sme sa takto spoznali. Čiže to prerastlo do takého hlbokého priateľstva a teraz je to vlastne hrozne fajn, že mám doma človeka, s ktorým si veľmi rozumiem ľudský a profesne mi vie vždy poradiť. Ale ono je to naozaj tak, že podľa mňa tá scenaristika je v niečom taký, akože to nie je len práca alebo povolanie, ale to je, že pohľad na život. A ten my máme rovnaký. A to je hrozne podľa mňa fajn taká akože báza aj pre spoluprácu, aj pre život spoločný. Ešte sa vrátim k tomu menu. Peter Naď. To je zradné, lebo v podstate je tak notoricky známe, že ho človek až prehliadne. Ja som si až pri príprave na náš rozhovor uvedomil, koľko ten váš Peter Naď toho a výborného napísal. Víťaza ste písali spolu. Ako to vyzeralo technicky? No, to bolo celkom náročné, takže to bolo väčšinou tak, že sme striehli na to, kedy dieťa zaspí a rýchlo sme si vymieniali informácie. Potom sme sa striedali, že jeden strážil dieťa a druhý zapisoval. Potom nám naozaj veľmi vydatne pomáhali rodičia. Už sme ho tak pochválili, nepochválili. Skúste povedať, ako scenarista, v čom je dobrý? On má fantastické nápady, ktoré prichádzajú veľmi rýchlo. Nemá žiadne ego, takže dokáže pracovať naozaj s mnohými ľuďmi, dokáže s nimi nájsť spoločnú reč. Je veľmi vtipný. On je podľa mňa veľmi dobrý dialogista, ako on je dobrý aj na vymýšľanie príbehov, ale tam sa cítim aj ja silná, ale on je bystré dialógy, viem. Stalo sa, že ste sa s Petrom nerozprávali, ale pokračovali ste v písaní? Neviem, že či sme sa nerozprávali, ale skôr, keď sme vlastne začali spolu chodiť a stále sme spolu pracovali, tak sa stala taká vec, že v nejakom momente som ja začala všetky jeho pripomienky vnímať hrozne osobne, lebo som mala pocit, že keď teda spolu žijeme, takže by teda mi mal ako rozumieť a keď niečomu nerozumie, tak ako ma nechápe ako bytosť a začali sme sa veľmi hádať, ale potom si to nejako sadlo a stále sa vieme pohádať. Pravdepodobne sa hádame len kvôli práci. Ale my sa na seba neurážame. To netrvá dlho. V čom je tímové písanie lepšie ako samostatné? Je to efektívnejšie, lebo keď vy nemáte nápad, tak niekto iný ho má, a pravdepodobne. Málokedy sa stane, že všetci scenaristi naraz zaseknú na niekoľko dní. A potom je to ale aj taká radosť z toho zdieľania, že keď človek dostane dobrý nápad, tak to je taká špeciálny druh radosti a keď sa to udeje v miestnosti, kde je viacej ľudí, ktorí rozmýšľajú podobne, tak radosť je znásobená. Raz sa všetko vyrieši a svet sa navždy polepší. Rozprávam sa so scenaristkou Zuzkou Dzurindovou. Vy ovládate niečo, čo som ja bohužiaľ, alebo chvála Bohu, nezažil. Písanie nekonečného seriálu. Tam ste rozdelení na dialogistov a storylinistov. Čo vám vyhovuje lepšie? Storyline jednoznačne. Popíšte mi, ako vyzerá taká práca? Ono sa to líši, ale ja teraz vlastne som v ordinácii v Rúžovej záhrade, ale v tej českej. A tam som v pozícii šéf-autorky, takže vlastne nejakým spôsobom zodpovedám za ten celok a odo mňa idú ako keby tie prvé nápady na to, že čo sa bude diať. Takže vlastne tam sa rozvrhne na tú danú sezónu, čiže približne na pol roka, kam sa tie postavy dostanú a ja navrhnem približne, akým spôsobom sa ten dej bude odvíjať a potom mi to samozrejme spripomienkuje dramaturga a tak ďalej, ale vlastne s týmto prichádzam do tej miestnosti, tej autorskej, kde sedia autori a spoločne to rozmieniame akoby na drobné a vymýšľame dej každého toho jednotlivého dielu. Potom si to vlastne autor toho dielu vezme domov, tieto nápady, spracuje to do takého, ako keby, nazvime to boďák, povedzme, že kde je napísané, že čo sa v tom dieli stane, takým literárnym spôsobom, vlastne ako kniha. Ferko príde za Aničkou, povie, že ho má rád, Anička ho nechce, pohádajú sa. No a vlastne potom, keď si toto spripomienkujeme a my sme s tým spokojní, tak posielame tieto scenoslady alebo storyliny dialogistom, ktorí to vlastne už rozpracúvajú do replík, potom to ide vlastne ďalej. Ale píše sa to kontinuálne alebo niekoľko dielov naraz? Už som to zažila, že sa niektoré diely píšu naraz. Dialógy sa pravdepodobne píšu naraz, ale storyliny idú za sebou.
Uživí vás písanie, alebo musíte robiť nejaké vedľajšie chlebovky? Tak mňa písanie uživí, ale vlastne to berem tak, že mám práve tieto dlhodobé seriály, ktoré mi ponúkajú ten komfort, že sa nemusím bať o účty a potom sa snažím ešte popri tom mať nejaké také projekty, ktoré možno nie sú finančne až také zaujímavé, ale ma povedzme umelecky ešte môžu posunúť niekam inám. Máte niečo, čo si hovoríte, že a keď budem mať čas, tak to napíšem? Mám takých veľa projektov. Ale nejak vlastne na seba nevyvíjam až taký nátlak, že to musí vzniknúť. Vy ste v jednom rozhovore povedali niečo, čo keď som si prečítal, tak som skoro úschol. Že vy sa ráno posadíte a do večera píšete. Ja vydržím maximálne 3 hodiny. No to bolo asi dávno, keď som to povedala, si myslím. Že už teraz tiež to nevydržím. Kedy si to tak naozaj bolo, že ja som sa ráno zobudila a písala som do večera, ale... A koľko ste toho napísali? Veľa. Neviem, že či po 7 hodinách ešte to bolo ako kvalitné, ale písmenka tam boli. Viete to porovnať, ako sa vám písalo kedysi, keď ste mali plnú hlavu tých nápadov a zážitkov a ako teraz? Píšete ľahko alebo s tým bojujete? Teraz je to ťažšie hlavne kvôli tomu dieťaťu a nie len vlastne preto, že si tá Hanka vyžaduje čas, ale aj kvôli tomu takému sústredeniu. Vlastne, keď mám aj iné povinnosti, ktoré si vyžadujú moju plnú pozornosť, tak potom mám niekedy taký pocit, že ten mozog funguje v nejakých dvoch kolajniciach, ktoré sa nejako niekedy niekedy neviem vyhodiť výhybku, takže v tomto je to náročnejšie teraz podstatne. Jedného dňa navštívil Honoré de Balzaca jeho kamarát a videl, že Balzac plače. A pýtal sa ho, pre Boha, čo sa stalo? No, práve zomrel otec Goriot. Prežívate svoje postavy? Ja sa snažím byť tak nejako nad vecou. Ja nerada pripúšťam, že som emocionálna a tvarím sa, že som veľmi analytický, racionálny typ a že to berem celé tak nejako akoby s veľkým odstupom, ale nie je to úplne pravda. Ako stáva sa mi to občas niekedy, že sa ako sama seba dojmem, áno. Stalin miloval filmy. Každý večer mu premietali dva, jeden americký a jeden ruský. A raz, keď mu premietali Čeplinovku Pútnik, tak na konci jeho starý spolubojovník videl, že Stalin má plné oči slz. A pýtal sa ho, Koba, prečo plačeš? A vtedy práve Charlie odchádzal po takej dlhej ceste a Stalin ukázal na to plátno a povedal, to som ja. Poplakali ste si niekedy v kine alebo pred obrazovkou? O, to áno, tak to áno, to pravidelne. Ja sa viem vcítiť do postav. Myslím si, že to je na tom úžasné. Som iba človek a kým tu som, urobím ešte pár chýb. Povedzte mi, čo je väčšia radosť? Byť v každodennom nasadení alebo už to mať konečne za sebou? Dobré otázky kladiete. Ale mať to za sebou je asi lepší pocit už. Ja som 11 verzií filmu Rabaka musel napísať, ale keď to potom premietali na Václavaku, tak som vnútri plakal, že už je to za mnou. Že už to skončilo. Dnes je takmer zabudnutá funkcia dramaturga, ale povedali ste mi, že pri práci na Víťazovi vám veľmi pomohol niekto z produkčného tímu. Ako a s čím? Steve Matthews je vlastne v HBO, on má nejakým spôsobom na starosti toto naše teritorium. Okrem toho teda, že rozhoduje alebo spolu rozhoduje o tom, že čo sa nejakým spôsobom bude vyrábať alebo to odporúča, tak on vlastne aj konzultoval s nami tie scenáre. Bola to jedna fascinujúca, fantastická, úžasná skúsenosť s ním, pretože je to človek na svojom mieste, ktorý rozumie príbehu a vždy sme sa tešili, keď prišli jeho pripomienky, pretože nás vždy ako keby znanovo inšpirovali a plus okrem toho, že boli vlastne veľmi také ako vyfundované, tak boli aj vždy naformulované spôsobom, že sme nemali pocit, že sme niečo nevedeli, neurobili alebo urobili zle, ale vlastne sme mali pocit, že sme to urobili skvele a ešte keby sme sa na tom trochu popracovali, tak to môže byť ešte lepšie, čo bolo pre mňa úžasná skúsenosť, že sa pripomienky dajú dať týmto spôsobom a chcela by som sa to naučiť aj ja, že som naozaj chcel ďalej do práce, že nás to nikdy neznechutilo, práve naopak. Píšete pre televíziu a pre divadlo. Chystáte prózu? Trochu ma to láka, ale zároveň mám predtým taký strach, lebo neviem, či by som to vedela. Posťažovali ste sa mi, že vám nejdu rozprávky pre dcérku. Kde to viazne?
Neviem, ale čas problému je podľa mňa to, že už večer som taká unavená z vymýšľania príbehov, že už sa mi nechce vymýšľať ďalšie. A ja vlastne vždy, keď začnem rozprávať rozprávky, tak uspávam sama seba a potom sa prichytávam pri takých mikrospánkoch, že začnem rozprávať o nejakú rozprávku o princeznej, trošku tak zaspím a preberem sa na to, že rozprávam niečo o daňovom priznaní. Je to pre mňa únavné, no? Je to pre mňa asi práca. Rozprávky vám nejdu, ale ide vám niečo, čo mne nie. Základ písania dramatických vecí je schopnosť pustiť postavy do seba, vytvoriť konflikt. To vás baví? Ja sa netajím tým, že rada postavám ubližujem a mám rada, keď nájdem ten moment, kedy vlastne naozaj ten konflikt medzi nimi je taký, že keď sa to dostane na dreň. To samozrejme, tak to je esencia tej situácie, z toho to celé vzniká a to ma na tom tak ako priťahuje. A ste konfliktná aj v živote? Naopak, vôbec. Ja som veľmi nekonfliktná. Lebo medzi partnermi nie je núdza o dôvod pohádať sa, to je jasné. Ale škriepite sa pracovne? My ak sa hádame, tak sa hádame kvôli práci. A väčšinou je to, musím povedať, že Peter ten, ktorý je múdrejší. Lebo ja keď niekedy som tak akože veľmi presvedčená o tom, že mám pravdu a že ten príbeh nebude fungovať iným spôsobom ako tým, ktorý navrhujem ja, tak potom vlastne Peter musí chvíľku počkať, aby ja som pochopila, že vlastne pravdu má on. A ste trošku potvora? Vyťahujete aj staré problémy a výčitky? Samozrejme, tak ako by to vyzeralo? Ja mám dlhodobo jeden zoznam, o ktorom som kedysi neveril, že ho naplním. A keď som mal tak 65 rokov, tak som zistil, že postupne som 90% tých vecí naozaj napísal, otextoval, nahral. Naozaj? Áno. A potom som si povedal, tak teraz už som tu len za odmenu. Ale vy naozaj ste mali taký zoznam a tak ste si to pomaly... Ten som si urobil ako 17-ročný. Vážne? Lebo mali sme takých pedagogov, ja som veľmi mladý, prišiel na školu a tam nám poradil Peter Balga, že urobte si taký dlhodobý zoznam, bude sa vám to zdať ako sen, ale sny sú na to, aby sa plnili. Ja aký to... sen ešte máte? Ja to asi urobím tiež, že si niečo napíšem, lebo ja som veľmi dlho práve túžila mať nejaký takýto seriál pre HBO konkrétne bol môj sen. Teraz vlastne rozmýšľam, že čo bude ďalej. A nie som si úplne istá. Ale musím vám povedať, že som na vás pyšný, lebo vy ste dokázali to, o čom my mnohí iba v kaviarniach rozprávame a plánujeme to a nachádzame si 1000 dôvodov, prečo sa to nestane. Takže okrem víťaza je aj jedna víťazka. Gratulujem vám k tomu. Ďakujem veľmi pekne. Ja ďakujem za rozhovor. Mojím dnešným hosťom bola scenaristka Zuzana Dzurindová. A možno onedlho aj Naďová. Som iba človek, a kým tu som, urobím ešte pár chýb. Svoj filmový scenár som napísal, lebo som prehral stávku s Martinom Karvašom z Elanu. Porazil ma v pingpongu. Pár dní po mojom pingpongovom Waterloo mi volala naša kamarátka novinárka, kedy bude premiéra toho nového elánskeho filmu. Povedal som, že je to zatiaľ tajné, ale že jej dám vedieť. To som si ešte nesadol za písací stôl, aby som uspokojil svoje zlé svedomie. Neviem, ako a prečo som vydržal trápiť sa s tým scenárom takmer 2 roky. Na písacom stroji som vytvoril 11 verzií. Do toho, o čo má byť ten film, vstupovala filmová dramaturgia zo štúdia Koliba. Manželky muzikantov a muzikanti sami. Musel som vymyslieť umelý problém, starosti s dekoráciou a zháňanie videoprojekcie nazývanej Barko. Po roku som sa zoznámil so Stanom Velickým, ktorý žil v Spojených štátoch a chodil sem robiť biznis. Z ničoho nič sa ma spýtal, či neviem, kto by kúpil Barko. Spýtal som sa ho, prečo to chce vedieť. A on povedal, že videl taký slovenský hudobný film a tam Barko o dušu zháňali. Tak som ich z Ameriky pár priviezol. Myslel som si, že mi ich tu budú trhať z ruky. Po toľkých rokoch vidím sám seba zhrbeného za písacím strojom a pýtam sa, prečo som to všetko znášal, prečo som im to nehodil na hlavu, prečo som bol ochotný spraviť toľko ústupkov a kompromisov. A vtedy mi môj mozog otvorí tajnú komnatu spomienok a ja sedím
a prihlúplo sa usmievam. Od čias práce na filme Rabaka viem, že peklo je hneď vedľa raja a sú prepojené dverami, cez ktoré v jednom kuse prechádzate z jedného do druhého. Kúsok pekla, kúsok raja a ty sa srdce tiež a duša kajaj, lebo tie najhoršie 2 roky boli najlepšie roky môjho života. Bol som uprostred všetkého, čo sa dialo. Už predtým som patril k Elánu, ale teraz som ho tvoril. Nikdy sa nedokážete tak veľmi zbližiť s kamarátmi, ako pri ťažkej, radostnej, strašnej spolupráci. Nikdy a nikto mi nevenoval toľko pozornosti ako všetci, ktorí túžobne očakávali, kedy znesiem vajíčko, z ktorého sa vyliahne ich veľký film. Byť scenarista, to je tá najnevďačnejšia a najkrajšia profesia na svete. A odtedy až dodnes som si hovoril, už nikdy viac. Ale keby mi to niekto ponúkol, tak okamžite. Ten chlapík sa volá Zdeněk Stýblo a na konkurze na moderátorov MTV Music sa zoznámil s Erikom Melníkom. Obi dvoch ich vyhodili a tak sa rozhodli, že založia svoje štúdio a nazvali ho Viral Brothers. Ako prvé natočili kratučké video, v ktorom s modelmi autíčok na okraji kuchynského dresu inscenovali dramatické havárie. A sledovanosť ich neprekvapila, ale šokovala, mali milióny pozretí. Oni to volajú nájsť zlatú žilu a pricucnúť sa na ňu. Potom sa pricucli na americký nápad, ktorý sa volal Debilné keci. Skúsili to s Čechmi a zabralo to. Najprv mali 1 000 000 lajkov a potom 10 000 000. Začali nakrúcať scénky, kde sa Zdeněk Stýblo zamaskoval na žartovného Spidermana a sledovanosť narastla na 100 000 000 pozretí. Začali na tom vážne zarábať. Ich vôbec najúspešnejšie video nemá veľmi zložitý scenár. Na zemi v snehu leží plastová detská pyramída a koleso veľkého auta ju rozmliaždí, prejde po nej sem a tam. To sa zopakuje s milými plastovými húsenicami a rôznofarebnými guľkami. V tom čase malo štúdio Viral Brothers viac ako 2 miliardy, počujete dobre, 2 miliardy pozretí. Mozog celého spravil na kameru dramatické priznanie. V skutočnosti sa volá Jiří Mícha a od istého času už nepotrebuje víťaziť vo virtuálnom priestore. Už ho nebaví vymýšľať vtákoviny. Jeho prístup k životu sa radikálne zmenil. Hovorí, že si položil otázku, či je úspech všetko, lebo šťastie k nemu neprichádzalo. Nenašiel ho po celom svete a pochopil, že sa musí vrátiť sám k sebe. Začal meditovať, otužovať sa a tešiť sa z drobnosti. Pochopiteľne už má všetko, čo potrebuje. Ľudsky dozrel a zacítil potrebu vytvoriť niečo hmotné a veľmi užitočné. A tak vytvoril sladkokyslú omáčku, ktorú ponúka v projekte Milióny alebo Bankrot. Na záver v televízii položí ženský hlas divákom otázku, koľko Zdeněk Stýblo na svojich videách zarobil. Ide odrátavanie. 5, 4, 3, 2, 1. Zarobil 40 000 000 českých korún. A ten ženský hlas dodáva. Celkom slušná suma na chlapca z Příboru pri Ostrave. A ja Zdeňkovi tie milióny zo srdca želám, aj každému inému. Iba si kladiem otázku, kto sú to tí, čo už nečítajú knihy, nechodia na normálne filmy? Iba sú celé dni prilepení na displeje a donekonečna pozerajú tie krátke žuvačky pre oči. Mám chuť zo všetkých síl zakričať pomoc! Sme obklúčení stále väčšou armádou, ktorá je presvedčená, že idioti sme my. Keď sa v Československu objavili prvé televízory a začalo sa kompletné pravidelné vysielanie, tak večerný program každý večer
pozerala celá rodina a najbližší susedia. Televízne noviny bežali počas večere a na tie boli zvedaví otcovia. Ale hneď po správach u nás zazvonili Jurikovci. Mlčanlivý Ujo Jurík a krásna teta Juriková, ktorá vošla a s väčšným úsmevom a zvonivým hlasom pozdravila. Dobrý večer, susedi, tak čo budeme dnes pozerať? Ja som sa tešil, že prišla aj ich najmladšia Ľubica, môj spolužiak Dušan a o rok starší Ľuboš. V obývačke pred televízorom boli pripravené stoličky, na stole niečo na zahryznutie a malinovka. Môj otec Ujom Jurikom sa pobrali do kuchyne, že musia ešte niečo pracovné prebrať, čo znamenalo, že si otvoria fľašu vína a budú fajčiť jednu od druhej a budú sa dohadovať, čo znamenalo to, čo videli v televíznych novinách. Mohli ste si byť istí, že rovnako sledujú vysielanie rodiny v celom susednom dome, na celej ulici, v celej Bratislave aj v celom Československu. Sledovanie vysielania bolo logické pokračovanie života pred vojnou, keď sa každý večer ľudia stretávali, rozprávali a navzájom podporovali. Lenže vtedy sa sedelo v kruhu okolo stola a teraz pred televízorom. Výhoda bola, že vtedy vysielal iba jeden kanál Slovensko, takže nebol problém sa zhodnúť. Obraz bol nekvalitný čierno-bielý, ľudia kvalitní a farbistí. Rovnako nemajetní, všetci sme mali ten istý nábytok, obliekali sme sa ako prišlo a málo kto vlastnil auto. Vzájomnosť je oveľa cennejšia ako hojnosť. Ach, kde sú tie časy? Postupne sa byty zmenšovali, rodiny izolovali a ľudia vzdialovali. Už bolo viac toho, o čom bolo lepšie mlčať, ako sa o tom rozprávať. Pribúdali vysielacie kanály, dnes ich mám 156 a na všetkých vysielajú to isté. Postupne sa rodilo to, v čom žijeme dnes. Obraz dokonalý a farebný, ľudia nejakí, čierno-bieli. V bežnej rodine je normálne, keď majú rodičia dva televízory a deti monitory alebo mobily. Namiesto s príbuznými a priateľmi sa prežívajú večery s postavami zo seriálov a z reality show. My sa nekamaratíme so živými ľuďmi, ale s tieňmi, ktoré hrajú stále tí istí herci, ktorým vkladajú slova do úst anonymní scenaristi. Jedného dňa ovládne celý svet Zuckerbergerovo metaverzum, virtuálna realita. Viete, čo si z nej vyberiem ja? V metaverze si vytvorím obývačku nášho starého bytu s čierno-bielým televízorom. Budeme tam sedieť celá naša rodina a Jurikovci. Budeme pozerať ďalší diel seriálu Tri muži v chalupie a budeme sa tešiť na radostnú budúcnosť. Když som ja byl tenkrát kluk, to zněly písně víc.